Zjednodušene môžeme povedať, že pohár začína pretekať. Tým chcem povedať, že nie za všetko nesiete vy zodpovednosť, pokiaľ ide o to, že sa nám 60-ročné, 40, 50-ročné a 60-ročné ručne začínajú kaziť. Takisto ale zodpovednosť nesiete a už dosť dlho ste ministrom na to, aby ste koordinovali a riadili železničné firmy. Tým chcem povedať, že občanov, ktorí trčia v poli, vo vlaku bez funkčných záchodov, bez elektriky, bez informácií a nakoniec ich príde otiahnuť lokomotíva, ktorá nemá správny prípoj a jednoducho trčia ďalšie hodiny, bez, pomaly už aj bez vzduchu, tak toto sa v 21. storočí nemôže diať. A preto z tohto miesta sa chcem opýtať, ale zároveň aj vás požiadať, aby ste rázne zatočili s manažmentami ŽSR a ZSSK. To, čo sa udialo, je neakceptovateľné. A ja viem, že nemôžete za to, že tieto problémy sú a zrejme aj budú, lebo máme vyše 200 tých lokomotív a tie prostriedky, ako aj sami naznačujete, nie sú dostatočné. Takže poprosím vás, aby ste naozaj ubezpečili občanov, že k niečomu takému nebude dochádzať a ja vás ako opozičný politik vyzývam, aby ste rázne ako minister zakročili proti manažmentom týchto železničných firiem. A ešte to, čo ste spomínali, že si požičiavate na 10 rokov lokomotívy, ktoré sa za cenu toho, že ich môžete nakúpiť do stavu a pri plnom zdraví môžu slúžiť 30-40 rokov tieto lokomotívy. Takže chcem vás poprosiť, aby ste zmenili aj spôsob obstarávania týchto lokomotív, lebo my si myslíme, že tu ide naozaj len o kšefty,